Kancelárii obecného úradu konania pozvánkou na 18. hodinu. Taktiež vítam prítomnú verejnosť, ktorá sa zúčastňuje zasadnutia obecného zastupiteľstva. Zapisovateľku navrhujem pani magistru Martinu Hajasovú, kto ste za? Ďakujem. Poverovateľov zápisnice inžinier Igor Nemec, kto ste za? Traja za, zdržal sa 1, proti nik. Ďalej druhý overovateľ zápisnice pán Filip Grenčík, kto ste za? Traja za, zdržal sa. Ďakujem. Ďalej vlastne program, ktorý sme obdržali, zverejnili, čiže zahájenie kontrolu správstva financií, úprava rozpočtu, projekčné akcie, EU projekty, rôzne, tam sú 2 žiadosti, dôchodcovia a podnet na komisiu. 4. bod diskusie, 8. bod záver. To ste za, aby sme sa riadili takýmto programom. Ďakujem. 4, 2, ďakujem. Nik proti, nik sa nezdržal. Takže ešte raz vítajte. Kontrola úloh v podstate na tých posledných zastupiteľstvách. Jedna vec bolo ustanovujúce, potom sme mali vlastne kvôli tým bytovkám. Čiže žiadosť vlastne sme podali teda na prefinancovanie tých bytoviek Ačka a Bčka, čiže tie boli podané 19. januára tohto roku. Do konca februára vlastne sa podávali žiadosti, to znamená na celom Slovensku. Teraz vlastne prebieha do konca marca hodnotiaci proces a do konca marca by to mali vyhodnotiť a kraj v Žiline a mali by to posunúť na ministerstvo dopravy a na štátny fond rozvoja bývania. To znamená o preplatenie vlastne tých dôvodných bytoviek Ačko, Bčko. Takže toto máme jednu vec. Ďalej prebiehajú akcie okolo materskej škôlky, to znamená to, čo bolo ešte schválené minulý rok. Vlastne prebieha zateplenie coklov, dorobenie dlažieb a vlastne teraz ešte schodište následne bude prebiehať. Takže na tom sa ešte pracuje. Ďalej prebehlo opílenie stromov, to čo sme sa bavili smerom na Liptovskú Teplu, tam boli vlastne popri tom chodníku padali nejaké suché konáre, takže to už prebehlo, to sme aj teda pozbierali tie konáre, ale možno ešte bude treba raz urobiť, tam ten prvý jeden strom je taký dosud, ešte možno takú poprezávať. Ďalej vlastne zamestnanci zotovujú tie prvky, pracujú na tom detskom ihrisku, čiže majú pripravené momentálne asi 3 prvky v dielni. Je tam jedna lezecká stena, potom je ďalej také na zlaňovanie a teraz vlastne tretí prvok a na uchyty. Čiže na tom vlastne pracujú, to sú vlastne zamestnanci. Ďalej z týchto, by som povedal, administratívnych prác máme už pravoplatné stavebné povolenie na tú železničnú zástavku, čiže čakáme akurát na dodanie opečiatkovaných projektov, aby sme mohli postúpiť vlastne ďalšie kroky. Železničnú zástavku, pravoplatné stavebné povolenie. No a ešte sme podali, tam bola vlastne taká výzva na rekonštrukciu vnútorných priestorov materskej škôlky, čiže to sme ešte podali taký projekt. Okrem toho, čo máme podané vlastne 4 projekty, ktoré sú vlastne z októbra, ktoré sa čaká vlastne na vyhodnotenie. Takže toto, no a vlastne taktiež pracujeme, doriešili sme vlastne ten pozemok, čiže tam vlastne za tou bytovkou to bolo 526 m2, čiže momentálny stav je už vyňatý, to sme začínali vyňatie asi pred 3 týždňami. A teraz vlastne tam bude zmena územného pri C a sú pripravené projekty vlastne na D, na 12 bytovku. Takže na tom momentálne pracujeme. Toto je asi toľko, čo sme vlastne v krátkosti a tomto urobili. Dobre, fakt nemáte čo sa chcete vy niečo ešte spýtať alebo čo? Ak nie, tak ďakujem. To opilovanie to by sa už malo ale teraz robiť. No už potom teraz ešte to nebude dať. Ešte raz do konca marca, lebo niektoré... 15. apríla. Lebo máš... 15. apríla. Lebo niektoré sa vypilili, ale sme pozreli ešte niektoré stromy, ešte sú tam suché konáre, čo ostali, tak to ešte chceme dať povypilovať. Vlastne aj toto pri cintoríne sú tiež tam niektoré na tých veľkých stromoch, takže to ešte chceme tiež. Vlastne tento týždeň, dobre sa to mohlo aj teraz urobiť ešte. No veď musíme zariadiť plošinu a robia na prvkoch, teraz momentálne hafovalo verejné osvetlenie, či tam boli pozerať, čo nám vypínalo cez víkend. Takže je na to...
vieš čo, tam odišiel asi, bol Ondrej dneska trikrát, tak Istič vlastne bol v záťaži a vyjadzoval asi odišiel. Tak dneska boli objednané 2 do rezervy pre istotu. Zajtra by to mali opraviť. Keď chodíš do záťaže, tak keď úsporný režim mal prepnúť, tak vyplo vlastne všetci. Dobre, toto má kontrolu úloh, poprosil by som zapisovateľku spravostav financií. Na bežnom účte máme 8734,91 eur, účelový účet 0,25 eur, účet zábezpeky 16619,69 eur, účet združených prostriedkov 13120 eur, účet nájmu 18249,83 eur. Na pokladni je stav 248,95 eur, spolutočení sumu 56 973,63 eur. Dobre, ďakujem. Takže ak dovolíte, môžeme ísť spravostav financií, treba aj zamyslovať, že budete na vedomie. Proste že beriete na vedomie spravostav financií. Ďakujem, 4. Ďalší bod, úprava rozpočtu, čiže materiály ste obdržali mailom, čiže v podstate toto je, čo sme dávali vlastne uzávierku k koncu roku, čiže vlastne tam bol predpokladaný rozpočet, pozeráme tie ružové slupce, čiže pôvodný, ktorý bol, skutočnosť, ktorý bol vlastne skutočne naúčtovaný na drobné eurá, drobné teda desatiny eurá a vlastne upravený na celé euro nahor, čiže vlastne tam sledujeme návrh úpravy, takže v podstate príjmová časť a výdavková časť. Takže materiály ste mali, obdržali. To je vlastne skutočnosť, jedna vec schvaľujeme skutočnosť 31.12. a potom návrh úpravy k tomu 31.12. Chcete sa niečo spýtať? V podstate je to ten rok, ako prešiel 2014, tak ako vlastne skutočne. Dobre, môžeme ísť ďalej? Tak ak nie, tak dal by som hlasovať jedna vec. Prvé, teda skutočnosť k tomu 31.12., že berete na vedomie, to ste za, tak ako vlastne vyšlo na účtovanie uzávierky 4 za, prepáč, ich proti. Ešte som zabudol, hej, pani poslankyňa Piata sa oslovnila, pretože je v práci. No a vlastne ďalej vlastne návrh úpravy, čiže tam je vlastne len záukulen na celé nejaké eurá nahor, takže taktiež toto treba schváliť vlastne v zmysle tej metodiky schválenia úprav rozpočtov. Takže takisto dám hlasovať skutočnosť návrhu úpravy 31.12.2014, to ste za. 4 za, ďakujem. Proti, takže vlastne rozpočet potom bude vyvesený na úradne, tam bude brať málo. Dobre, ďakujem. Čiže máme bod 5, projekčné akcie a európske EU projekty, teda, ktoré je možné sa uchádzať, tak by som to nazval. Čiže čo sa týka tých projekčných akcií, v kontrolu som spomínal, že na niektorých vlastne pracujeme, to znamená, okrem toho, že sme podali tie žiadosti na tú Ačko, Bčko na preplatenie, čiže stáva sa vlastne C bytovka, to je 15 bytovka, ktorá vlastne momentálne tretie podlažie. Vlastne máme tam samozrejme schválené stavebné povolenie a tam budeme robiť zmenu územného vlastne v časti, pretože po konzultáciách vlastne v Žiline so stavebným úradom musí byť odčlenená, proste my sme mali parkoviska natiahnuté až poza Dčko, že musí byť v tejto línii odčlenená. Čiže kvôli tomu bude zmena len odstavných ploch, bude pre Cčko tu a Dčko bude mať samostatne. Čiže v podstate budeme teraz robiť zmenu územného C a stavebné C, odstavný a prístupovej cesty.
a ďalej budeme robiť územné a samozrejme následne stavebné D, to je tam vlastne 12 bytovka, tá, ktorá pôjde vlastne potom vedľa, čiže vlastne na tomto vlastne pracujeme administratívne. Medzi tými bytovkami bude nejaký ešte priestor, alebo to bude? Ešte nemám, škoda, že nemám, To lebo vlastne sme dávali. vtedy to bolo v kope, nie? My sme odskočili, teda bolo to zalomené vtedy, hej, čiže pôvodný návrh, ale my sme to vlastne vyrovnalo sa, aby tam nebolo tienenie v tom byte, aj boli požiarné tejto, takže tam jedno budú ako dva podlažia bytov, aby vzdialenosť medzi penziónom a agrotermál bola nižšia. Ale budú spojené. Áno, budú pri sebe, áno. To, že či to bude... Bude, vieš čo, nemám ten návrh, lebo som ho dával dneska kvôli, na územné, šli na konzultáciu, tak som dával tú jednu štúdiu. No. Ale bude výška, bude taká istá, bude užšia, hej? Tak to bude, no. V podstate teraz keď máš takú jednu bytovku, budeš mať, hej, na neviem, raz, dva, 4 bloky, hej. A táto bude 2 bloky a tak to bude, hej. Čiže tu budú 2, a tu budú raz, 2, 3, 4, hej, tak. Čiže toto je C a D bude kvôli tomu, lebo tú vzdialenosť medzi penziónom kvôli požiarnej nesmie byť stena vyššia, ako je vzdialenosť medzi budovami, hej. Tak sme to museli spožiadať niekoľko konzultovať, či tu budú 2, tým pádom tu bude 12 bytov, hej. A vtedy ešte v pôvodnom bolo tak, že boli ešte zalomené, čiže to vychádzalo, že to bolo natienenie, tak toto v podstate bude teraz v pozícii, bude takto rovno, hej. Akurát to, že tieto budú nižšie. No a my sme mali pôvodne pri C išli takto odstavné plochy poza, že po konzultáciách, že budeme aj žiadať peniaze, že to musí byť v tomto rozčlenené. Čiže my sme teraz dokupovali tento pozemok, tých 526 metrov, momentálne už je to vyňaté. A vlastne tieto odstavné troška zachádzajú tým, že išli tu a tu, troška zachádzajú do tejto parcely, že musíme urobiť zmenu územného, lebo pôvodná bola tu. A D bude mať vlastne zase, bude mať tu na, aby to bolo členené a časť bude tu. Keď to bude to vystrelo, tak to išlo ešte bližšie ku penziónu? Vieš čo, nie, že šlo bližšie, ale išlo nižšie, kvôli tomu, že dva podložia, lebo vtedy boli 4, vieš, čiže tam išlo o to, že tá vzdialenosť, tá výška celej budovy bola vyššia. No. A už by rátali, že koľko asi parkovacích miest tam asi? Všetko, ako všetko dostane, ako to musí byť na každý jeden byt, ako všetko v poriadku. Takže len na tomto proste tu budeme prebiehať 3 ale to bude celé parkovisko, či aj ostanú ešte nejaké voľné plochy? No tu nebudeš mať, budeš mať cestu, čiže budeš mať prístupovú, odzadu budú chodiť, čiže tu budú mať vchod tu. No, viem, ako to je, no. Ja, že či potom na tom onom, čo sa odkupoval, bude celé parkovisko? Budú odstavné plochy, či tam bude ešte a tu by malo byť možná 5 alebo 6 garáží ponúknutých na odpredaj. Tu lebo ináč nevychádzal, to je taký stĺp. Troška taký by som mal... Viem, že tam je ten... No, tak kvôli tomu, ja viem, ako to je tam. Že tu bude asi 5 alebo 6 garáží. Či sa to bude celé dávať ako na vyasfaltovanie, alebo... Nie celé. To jednoducho, čo bude odstavná plocha, to sa bude dávať, to bude v rámci projektu. No to bude z tej dotácie. Všetko by tak, ako tu, keď vyasfaltovali aj tu. No dobré, ale potom aj túto plochu, čo sme vravili, že... Nie, to sme vtedy menili, lebo sme chceli robiť odstavné tu. Dobre, no ale... A tým pádom teraz nám voľujú semka, čiže toto momentálne nie, to sme vtedy len robili, ale my sme neurobili zmenu, nedotiahli sme zmenu akože územného a to bolo dobre. Lebo my jednoducho po konzultácii v Žiline, chápeš, no, tí Žiline ťa usmerňujú, ako môžeš na čo získať, hej. Tak vlastne preto aj sa to teraz bude, rozčleňuje sa to. To nebude tak, ako sme vtedy Nie, vtedy, keď sme chceli to zmeniť, vtedy sme chceli dať vlastne po ceste, hej, ale potom vlastne po konzultáciách tam, že nie, tak to nebolo vtedy možné. Práve preto to je to ďalšie, že čo chceme pripraviť, vlastne to je tá cesta ku bytovkám, to bude vlastne jeden z možných projektov a cesta na SIOD, miestne komunikácie, v rámci tých možných víziev programu rozvoja vidieka pre obce, hej, do 1000 obyvateľov. To je vlastne... Čiže tam sú 4 prioritné osy, vlastne, o ktoré, teda, keď sa dohodneme a schválime, vlastne môžeme na tom pracovať. Samozrejme, cestu projekty máme pripravené na SIHOď územné, či by nám treba dotiahnuť stavebné konanie. Takisto vlastne tu na cestu miestnu komunikáciu ku bytovkám mal by byť projekt a to by som sa tiež dotiahnuť do stavebného. Čiže čo sa týka na projektu, by nemali to, ale v rámci vlastne tých víziev, ktoré budú zverejnené asi niekedy máj, júl a budú otvorené, my už vlastne teraz potrebujeme na tom pracovať, aby sme boli pripravení. Čiže musíme mať stavebné povolenie, vysúťažené, aby sme sa mohli uchádzať. Čiže jedno je... Stavebné povolenie, koľko bude platiť nám, že keď by sme napríklad nezískali... No to platí 3 roky, ale sa dá potom predložiť, nie je problém. Takže už nemusíš všetko na novo. Nie. Tam ide o to, že niektoré napríklad
tu, čo chceme, tak napríklad aj zberný dvor sme podávali cez environmentálny fond a teraz vlastne bude priamo na to výzva. Čiže zberný dvor máme napríklad stavebné povolenie platné, čiže to bude tiež jedna z vecí, ktoré aj tieto výzvy, ktoré sú, ktoré programu Zvoja vidieka, teda ministerstvo pre obce do obyvateľov teda má odsúhlasené s Európskou úniou. Čiže jedno opatrenie je 7.2, to je podpora investícií do vytvárania, zlepšovanie a rozširovanie všetkých druhov infraštruktúr. Čiže tu je vlastne výstavba, rekonštrukcia, modernizácia, dostavby, kanalizácie, vodovodu, čistiarne treba, výstavba, rekonštrukcia miestnych komunikácií, na to chceme ísť, to by bola jedna, lávok, mostov, chodníkov, parkovísk, treba zástavkov, rekonštrukcia, udržba odvodňovacích kanálov, prehlbenie nejakých studní, to nič. Toto sú do inžinierských sietí, Čiže tu je zlepšenie vzhľadu obcí, úprava verejných priestranstiev, námestí, parkov. A v podstate toto je na jeden projekt, je vlastne maximálne do 300 000, kde vlastne je 100% financované a sú tam zálové platby, to znamená, že keď ideš do projektu, keď eurofondy si musel brať úver komerčný z banky, musel si čakať po kontrole, tak to vlastne je 50% zálohová platba a keď dokončíš všetko, tak potom vlastne zvyšok druhých 50%. No, to je vlastne do 300. To znamená, že v rámci tohto operačného programu by sme chceli pripraviť, to znamená, to je vlastne... Že nemôžeme všetky cesty dať do projektu. Môžeme dať... Ale to je takto za 300 000 písení. Môžeme dať, čo sme dávali robiť rozpočet, napríklad to, čo som vravel, že v Sihoti, tam, kde sú tie domy, odtiaľ, treba zasfaltovanie, zvyšok popri sa parujú výjazd, asfaltová trť, pretože tam ešte nemajú siete. A ku bytovkám, Čiže keď sme to dávali robiť rozpočty, tak tam bolo nejakých 30 po bytovky plus ďalší úsek nejakých 15, 45 a 160 bolo asfaltovanie v tejto časti. Čiže do toho sa pracujeme so všetkým. Už si dával ponuku robiť, No, rozpočty som dával robiť ešte minulý rok, že koľko by to asi vyšlo. Čiže len to chcem povedať, že toto by bolo jedna z vecí, ktoré aj máme pripravené projekty. Potom vlastne širokopásmový internet, to sú tie biele miesta, ale toto je viac menej pre tie obce, ktoré sú do 500 obyvateľov, kde nie sú pokryté internetom. No, ale do tohto by sme ešte v podstate internet, máme to na obci, sme poriešení. No a vlastne ďalej podľa investície, vytváranie, zlepšovanie základných služieb, vidiecké obyvateľstvo, vrátanie voľného času, kultúry a súvisiacej infraštruktúry. Toto vlastne jeden z projektov, ktorý v podstate aj pred voľbami som debatoval, že kultúrny dom, pripraviť projekt. To znamená, že máme pripravené projekt na komunitné centrum, ale môžem to dočítam vlastne tu, či to opatrenie 7.4. Investície súvisiace s vytváraním podmienok pre trávenie voľného času, vrátanie príslušnej infraštruktúry, výstavba, rekonštrukcia, modernizácia športových, detských ihrísk, treba z amfiteátrov, investície do rekonštrukcie využívania nevyužitých objektov v obci, pre komunitnú, spolkovú činnosť, existujúci kultúrny dom, zriadenie nových, treba prístavba, následná rekonštrukcia, modernizácia existujúcich domov, smútku a ich okolia, investície s zvýšením kvality života obyvateľov spojené s odstraňovaním malých divokých skládok, opusteného odpadu. Súvisiace so zvýšením bezpečnosti, prevencie proti vandalizmu, verejných priestorov, toto je možno kamerový systém, čo máme tiež pripravené, to by sme tiež mohli vlastne tu akože uchádzať sa vlastne o to. Ďalej súvisiace vytváraním podnikania, rekonštrukcia neužívaných objektov podnikateľskú, rekonštrukcia tržníc, napríklad, čo sme chceli tržničné miesto tuto pri kameni, to sme chceli takedy urobiť, že v podstate, keď niekto chodí predávať do obce, aby mal priestor vyplnený. No, nejaké prekrytie, drevené stánky, možno aby tam bol pohotovostný záchod, možno na čo na umytie ruky. To chceš tiež žiadať? Či to Nie, informuješ, hej? Informujem, že čo je možné, ale my sme takedy uvažovali o tom mieste. To všetko bude záležať... A kde by to bolo? No to je tam pri Kamenci. Tam, kde sú tie... Aha, už viem. No tam ten Kamenec, čo je z Bešňovského travertínu a ten priestor, to je náš pozemný, čo je dobré. Máme tam dotiahnutú aj kanalizáciu. Ten trojuholník. Taký trojuholník, takže eventuálne, len hovorím, že ale toto sú výzvy, ktoré pôjdu nielen, že budú zverejnené teraz, ale oni v priebehu tohto programovacieho obdobia 2014-2020. To znamená, že sa budú opakujúce tie výzvy, len niektoré pôjdu, čiže možno do tých 4 by sme mohli eventuálne ísť pripraviť samozrejme projekty, ktoré máme, ale toto je vlastne hlavne na ten voľnočasový rekonštrukciu kultúrneho domu. Čiže kultúrny dom
momentálne áno, využíva sa na ping-pong, hej, kedy ženy chodia cvičiť, hej, tuto deti do zasadačky, možno ako mladých chýba, klub dôchodcov teraz sedia aj v zasadačke. Čiže vlastne vytvoriť projekt, môžeme to moderne nazvať ako pre komunitné využívanie alebo kultúru, čiže nadstavbu, prístavbu treba, rozšírenie vzadu by sa rozšírila plocha sály do boku, hej, aby bolo nasedenie a na vrchu by sa vytvoril priestor, ja neviem, pre posilovňu, pre klub mladých, pre ženy na cvičenie, pre ping-pongistov treba, hovorím, pre dôchodcov, hej, takú zasadačku. Proste toto dať pripraviť projekt. No. Toto je vlastne aj cieľom vlastne dnešného stretnutia, aby sme sa dohodli, hej, aby ste dali mandát, aby som mohol osloviť treba z projektantov, koľko vyjde takýto projekt, lebo ten projekt bude treba samozrejme zaplatiť, aby bol pripravený, aby sme urobili stavebné povolenie. A samozrejme aj súťaž, ak stihneme túto otvorenie tejto výzvy. Čiže toto je ďalší z podopatrení a ďalej vlastne podpora, čo je tiež pre nás veľmi dôležitá, investície do rekreačnej infraštruktúry, turistických informácií a turistickej infraštruktúry malých rozmerov na verejné využitie. To znamená obec turistická, ktoré možná netreba ani tak ako stavebné povolenie, pretože sú to rôzne, neviem, altánky, kiosky, proste dá sa to riešiť formou ohlásenia alebo drobných stavieb, ktoré si vieme my veľmi rýchlo, alebo projekty, ktoré sa vlastne popíšu. Čiže ja to prečítam opatrenie, to 7.5. Investície, ktoré súvisia s vytvorením, udržiavaním, obnovou, skvalitňovaním turistiky, zaujímavých objektov, bodov a miest vrátane príslušnej infraštruktúry, miestne, kultúrne, historické, prírodné, iné objekty, zaujímavosti, zriadenie muzejných, galerijných zariadení, investície do rekreačnej infraštruktúry, turistických informácií, informačných tabúl, turistických lokalít, na verejné využitie, budovanie drobných obslužných zariadení, turistov, informačné body, smerové tabule, kiosky a podobne. Budovanie, rekonštrukcia náučných chodníkov, cykloturistických chodníkov, napojenie na náučné chodníky, budovanie doplnkové odpočinkové miesta, prístrežky, stojany na bicykle, výhliadka, teda výstavba výhliadkových veží, budovanie, čiže turistické označenia a turistických trás. Takže toto je tiež vlastne dobre, že vlastne takéto opatrenie bude a takisto vlastne v tomto opatrení sa dá ten projekt niekedy popísať, že nemusí byť práve pri tom stavebné povolenie, pretože neobsahuje nejaké stavby. Takže to by bola možná štvrtá oblasť, do ktorej by sme sa mali ako obec zapojiť. Čiže toto sú, jedna vec je vlastne, čo máme pripravené projekty, čiže dotiahnuť stavebné povolenia, to sú tie miestne komunikácie, čiže síhoď ako bytovkám. To by malo byť jedno. Druhé by mal byť vlastne ten zberný dvor. Uvidíme jedno ešte v hodnocacom procese, ale nevieme ako, ale aj tak máme stavebné povolenie, čiže uchádzať sa o to. Tretie by malo byť to pripravenie toho komunitného centra, čiže rozšírenie kultúrneho domu. A štvrté vlastne, čo sa týka cestovného ruchu. Čiže tam sa dá kopec vecí a možno tam v tom jednom projekte, nielen tam, čo bolo to podopatrenie, tam sú aj tie možná ihriska, možno čo sme spomínali, čo sme začali robiť. Aj tam vlastne tú ľadovú plochu možno urobiť alebo pripraviť to viacúčelové ihrisko. Aj na to sa dá vlastne žiadať v rámci či už tohto opatrenia, alebo aj tohto, ale som ešte to povedal. Tu na to také boli okolo 700 000, plus síce 500 000 bola toto na koruny ešte, keď hovorím, čiže to bolo nejakých, aj tie z úradu vlády boli asi 1 200 000 na koruny, čiže 1 200 000 to je nejakých 40 000 eur. Čiže v tom projekte sa dá popísať veľa vecí, dá sa treba dá sa viacej. No, keď oni, čo vlastne nám to prezentovali, táto firma, tak robia veľa projektov a aj odporúčali, že je dobré dať treba aj viac tých projektov, len treba si ich možno odstupňovať, samozrejme podľa priorít, ja neviem, miestne komunikácie, treba z jedna, zberný dvor, alebo kultúrny dom, alebo cestovný ruch, ale nemôžeme dať všetky do 300 000, napríklad jedno bude do 300 000, druhé bude 250, tretie bude, neviem, 200, štvrté bude 180 vymýšľam. To len ako príklad, no. Takže toto je vlastne vlastne sú teraz a čo je dobré, aby sme mali vlastne nejaký čas aj pripravovať a vlastne robiť vlastne na tých projektoch. Bude to bude tak odstupňované, že keď budeme za 300 000 žiadať, tak to bude ten hlavný projekt? Tak to záleží, nemusí byť hlavný, záleží, keď sa dohodneme od nás,
v podstate, keď to pôjde na jedno ministerstvo, to je na ministerstvo pôdohospodárstva, čiže to je ten podopatrenie programu rozvoja vidieka, tak budeš tam mať 4 projekty. No, tak oni povedali, že je dobre si zakružkovať, ktoré je podľa priorít, čiže 1, 2, 3, 4. Ale je to akože celkom slušné teraz, keď poviem na jeden projekt, čo je dobré, lebo prvé fondy, čo boli v 2010, tak to bolo rozdelené podľa polorastu, čiže niektoré obce mohli na niečo žiadať a mimo polorastu si mohla žiadať na 10% z toho, čo mohli žiadať polorastu. Čiže konečne toto kritérium zrušili, čo sme sa aj proti tomu dosť ako zmôcť ozývali, že vlastne tým sme boli hodení, poviem 2000 obcí bolo hodené do jedného koša a mohol sa uchádzať o 10% toho, čo tých 900 obcí, preto niektoré obce... To je len pre obce do 1000. Toto je konkrétne do 1000 obyvateľov pre obce. Ale aj výzvy sú pre keď je väčšia obec? Áno, sú aj výzvy, áno, boli. A to už ale oni už môžu ako čo teraz? Viacej? No môžu viacej, tak môžu aj viacej. A my môžeme cez určité opatrenie, určitú výzvu, toto je konkrétne ministerstvo pôdohospodárstva a toto je podopatrenie rozvoj vidieka, pretože rozvoj vidieka čerpajú aj poľnohospodári dotácie na to, že hospodária. Čiže tam je jeden balík, no ale možno životné prostredie dá tiež výzvy, kde môžu čerpať, samozrejme obce môže aj na viac čerpať. Vždycky je to o tom, že aj tie malé obce, dobre, my na 500 obyvateľov máme relatívne lepší rozpočet ako obec, ktorá má 1500 obyvateľov. Pretože väčšina obcí 400-500 obyvateľov majú rozpočet 110 000 eur. Čiže on tiež nemôže ísť do projektu za 500 000, keď financovanie samozrejme je tam, že máš to prekleňovacie obdobie je ťažké. Buď si bereš prekleňovací úver a vtedy ti ho banka musí dať. Čiže ty, keď máš malý rozpočet, ti ho nedá. Čiže preto nemôžeš zase taký veľký projekt žiadať. No. Alebo keď máš, čo sme vlastne pripomienkovali v tom 10., že boli, teraz konečne dali, že máš 50% zálohových platieb. Že vlastne ty keď robíš, tak 50% ti zaplatia, lebo tej firme musí zaplatiť. Tá firma ti to urobí, vymyslím, za 3 mesiace a vystaví ti faktúru. Ona nebude čakať rok, kým ti štát zaplatí. No. Takže vtedy to obdobie je ťažké na financovanie. Takže toto je dobré, že dali, vlastne aj zvýšili tú taxu, kedy bolo naozaj, tie projekty boli do menej. A teraz vlastne sú do 300 000 a nie je povedané, vtedy bolo prísne, že môžeš dať jeden projekt, nemôžeš sa uchádzať teraz o 3, 4, 5 projektov. No a to bolo to, že napríklad tie obce, ktoré boli v polorastu, keď poviem, že mohli žiadať, boli na školy, na námestia a požiarne zbrojnice. To bolo v priebehu 4 rokov, mohli podať tieto projekty. No ale my sme na to nemohli podať. Takže to bolo to rozdelené, že niektorí mohli dať tieto veľké veci, a niektorí nie. No, takže máme projekt na zberný dvor, na cesty máme. Na cesty ten vyťahnú stavíme, takže v podstate len na kultúrny dom. Kultúrny dom treba dať vypracovať tento projekt a no, samozrejme to je vlastne hodené do placu pre vás, čo vy s tým, či s tým súhlasíte, ale myslím, že by to bola dobrá vec. Samozrejme, pokiaľ získame peniaze, pretože všetky od tých priorít, máte výzvy, nevieš ani teraz už vôbec, kedy to... To nevieš. Taký projekt urobiť, to není za týždeň. No, projekte vedia urobiť do mesiaca zhruba stavebný projekt, čiže projektant teraz možno, keď začiatok roka. No keď to budeš pýtať v máji, keď budú mať projektanti frmol, tak ti povie, že ti to urobí za 2 mesiace, ale nestihneš proste nič. Pretože urobenie projektu, stavebné konanie samotné, to ti trvá minimálne mesiac, to musí byť veľmi dobrý. Čiže ak to dokážeš do mesiaca urobiť. A potom samozrejme následne spísanie projektu a vlastne ešte vysúťaženie. No. A to je vlastne ďalšia z vecí, že vlastne aj táto firma, oni vlastne sú zamerané na tie fondy, to je vlastne tá, vlastne tie projekty, čo robili pre obce za 11 rokov, čo môžete si pozrieť. A v podstate oni ponúkajú, či aby ste boli v obraze, keď sa robí takýto projekt, tak za spísanie projektu zhruba berú firmy, ja neviem, od 500, možno niekto až do 7000 eur. Čiže za spísanie tej žiadosti, ktorá je nejaká brožúra, všetky povinné prílohy, že berú tak. A potom vlastne máš ďalej za vysúťaženie, ti príde osoba, ktorá má samozrejme na tú odbornú spôsobilosť, ktorá ti povie, ja neviem, povie, že chce vymyslím tiež možno od 500 eur až do možno 3000, ti povie za vysúťaženie. No a toto je vlastne tým, že oni robia
môžeme ísť aj, ponúkali nám iné firmy, že vlastne chcú za projekt podstatne vyššiu čiastku. No a títo vlastne ponúkajú v tom, že za jeden projekt so spísaním projektu aj s vysúťažením je s daňou, no bez dane to bolo nejakých 999, čiže zhruba zaokrúhlenie s daňou nejakých 1200 eur. Čo si myslím, že je super cena na to, že budeš mať aj vysúťaženého, hej, oficiálne vysúťaženého, teda dodávateľa, kto to bude realizovať. No a vtedy to podávaš vlastne na to ministerstvo, na tú zverejnenú výzvu. Toto je, viem, že preto hovorím, sú informácie na tom, preto musíme makať teraz, aby sme mohli, keď tá výzva bude otvorená, oni ju zverejnia, poviem príklad v máji, v júni, dajú výzvu, otvoria na 2 mesiace. Hej. Čiže keby si toto všetko nestihol, tak ju nestihneš. Keď sa začneš robiť vtedy, keď zverejnia výzvu, jednoducho to nestihneš. Nemáš šancu. Máš, keď už máš všetko, že urobené, vysúťažené a už len čakáš. No. To bude 3 roky v kuse. Nie, 3 roky. Programáciou obdobie 2014-2020. Hej. Čiže, ale teraz momentálne chcú spustiť, čo vieme, čo máme informácie, chcú spustiť tieto 4 výzvy. Ono viac výziev pustia, hej. Ale pre obce, ktoré sú treba z 10 obyvateľov, sa môžu o tieto uchádzať. Čiže tie výzvy oni budú opakovať. Jednoducho teraz údajne, neviem, či to načítal. Či to tu nábolo, alebo niekde inde. Tu máš, vidíš, teraz som počítal. Čiže vyhodnotenie napríklad týchto víziev, hej, má byť do parlamentných volieb jar 2016, hej. Čiže preto hovorím, že tu sú termíny, hej, výzva, zverejnenie niekde jar 2015, vyhodnotenie do parlamentných a potom vlastne sú ešte ďalej výzvy, čo sme schvalovali minulý rok, vstup do masky, miestna akčná skupina, čiže to je zase opatrenie líder, kde by mali byť, hej, že vznikne na obci miestna akčná skupina, čiže podnety slova, hej, áno, stretnú sa podnikatelia, nepodnikatelia, ľudia, hej, nejaké neziskovky a povedia, toto by sme chceli v obci treba urobiť, vylepšiť taký projekt, čiže aj toto budeme potom neskôr riešiť. No a vlastne na líder je, čo sme dneska vlastne mali také informácie, tak do Ružomberku sa zakladá akože miestna akčná skupina Dolný Liptov, to vlastne 24 obcí do nich vstúpilo, okrem jednej a tam v podstate na ten okres by malo byť podľa informácií okolo 3 milióny eur. Hej. 3 milióny eur s tým, že keby sme to zobrali bajokom 24 obcí na 3 milióny eur, čiže 120 000 eur pre každú obec. Hej. Ale samozrejme, tá maska hovorí o tom, že nie len obec, ale to musí byť vyvážené. Čiže aj drobní podnikatelia môžu z toho čerpať. Hej. Čiže zhruba možno 50 000 obec, 70 000 drobní podnikatelia. Tak funguje vlastne maska. No. Ale toto majú byť zverejnené tie výzvy a chcú to mať vyhodnotené aj do budúceho roka. Samozrejme aj po parlamentných voľbách budú ďalšie, pretože to programovacie obdobie je do 2020, 14-20. No. Takže toto sú, také by som povedal, dôležité informácie, no a dobré je, že podľa tých našich, čo máme vlastne vypravené projekty, o ktoré sa možno už uchádzame ako permanentne, tak vlastne, že aj sme na niečo pripravení, len treba to ešte dotiahnuť. No a vlastne to je, že či pôjdeme treba už s touto firmou, už teraz sa ponúkajú kopec firiem, samozrejme aj za iné čiastky. No. S tým vysúťažením sa mi zdá, z tých doterajších skúseností, to si myslím, že je super cena. Môžete sa poinformovať, popýtať, akože kde, koľko, ako čo berú za projekty, ale niektorí berú aj iné palky. No, ale toto je vlastne, to je tá suma, čo bola 1200 eur, je bez ohľadu na to, či získame peniaze alebo nie. Čiže vlastne každé opatrenie má určitú možnosť na ten externý manažment. V podstate externý manažment je to vlastne tá firma porenská, ktorá oficiálne za to, že ti spraví ten projekt, hej, sa vlastne podpisuje zmluva a ona má v zmysle toho opatrenia, že napríklad vymyslím, z tých 300 000 môže byť na externý manažment 12 000 eur. Hej. Čiže ak by bola vôbec úspešná, tak samozrejme tých 1200 sa započíta, hej, ale doplatí sa treba z tých ďalších, neviem, 10 000 hej, za tú poradenstvo. Ale v podstate vôbec nebude to stáť nič, lebo to bude z tých peniazí, ktoré získa obec. Takže všetko oni preberajú tým pádom. No ale môže byť, že nebudeš úspešný, čiže tým pádom vtedy ťa to bude stáť. Aj keď to budeš ty robiť, nemusíš byť úspešný. Jasné, ale v podstate keby si nebol úspešný, tak tých 1200 na ten jeden projekt to bude stáť. Keď si
častokrát 4 projekty. Ak budem podávať 4, tak to ale musím ešte Podľa rátať toho, plus- aké výzvy ti prídu, čo ti príde. Ešte podľa toho, akože samozrejme plus tie projekty vlastne na tú Až vtedy kultúru, na to vtedy komunitné platíš tie centrum. peniaze, až kým príde tá výzva príde, tak vtedy to začne. No, vyšla, ona to tady nedávala 1000 eur. No. Neprešlo. 1000 pošlo. Máš rôzne, akože rôzne berú. Bola tu firma, čo povedala, za projekt 7000. No, a hovoria, že majú 100% úspešnosť. No, to je... Treba dať radšej. Istotne si. No, Tak vieš, ako ono sú... Také praktické. Máš firmy, tí to majú tiež vysokú úspešnosť, čo dávali, ja neviem, percentuálne to ťažko povedať. Ale tie projekty proste aj tak, hej, my ich robíme, hej, len jasné, že sú to napríklad cez environmentálny fond, kde sú podstatne menšie čiastky, hej, môžeš získať 100 000, takedy ti dajú 50 000, takedy ti dajú 150 000, hej, čiže, ale tam proste vždycky nával, to sú opakujúce sa do konca októbra, čiže aj my sa o to uchádzame, len tiež raz sme získali 100 000, druhý raz 100 000, potom sme nezískali, potom zase nezískali, potom sme, hej, čiže to je také, aj sa ti pritrafí, aj sa ti nepritrafí. No. V podstate tak či tak budeme musieť dávať aj tak projekt robiť na kultúru kvôli streche, lebo sa musí meniť časom. Takisto aj zateplenie, ak sa bude riešiť. Môžete zavrieť tie dvere, chlapiči. Sa nechali asi otvorené, že? Zdravili, že už keď sa strecha robí. A využiť ten priestor. Sa mi zdalo, že... Či to urobíš teraz, alebo niekedy, keď sa to dajú získať prachy. No, treba vyskúšať asi. Osloviť ako nejaké ponuky nech ti urobia. Dobre, tak v podstate môžeme sa dohodnúť na tom, že teda dotiahneme tie projekty, čo máme, budeme podávať, robiť na tom, hej, čiže jedna vec je na tie miestne komunikácie, čiže na Sihoď ako bytovkám, to malo byť ako jeden projekt. Dobre, môžete to aj Do zahlasovať. jedného projektu? To bude jeden projekt, lebo to je vlastne na to opatrenie. Hej, súhlasíte s tým, kto ste za? Som poprosil, ďakujem, či to bude jeden projekt. Ako napísať Štyria za. ten návrh? Vieš, návrh. Obecné zastupiteľstvo No čo to vlastne schvaľuje dotiahnutie projektu na miestne komunikácie Sihoď ako bytovkám. Projektu do stavebného povolenia a uchádzať sa o EU fondy, keď bude zverejnená výzva, opatrenie 7.2, program rozvoja vidieka. Potom si to presne znenie dá, že neviem to tak bolo. Čiže druhá vec by bolo, to v podstate máme... A na dvakrát to idete schvaľovať? Čiže toto bolo jedno schválené, táto cestná No komunikácia? každý bude osobitný, čiže jedna vec. No veď projekt bude miestne komunikácie, to bude jedno, ale bude aj bytovka, má iná síla, čiže to je jedno. Potom druhé by som dal ten zberný dvor, my sa uchádzame už v podstate zo 5 rokov opakujeme, ale žiaľ sa nám nedarí získať. Čiže to by sme dali vlastne na vybudovanie toho zberného dvora, to sme minulý rok dotiahli tam kanál a vodu. To bolo... Nie, toto je tie ona. Nie. Na kanála vodu to sme tiež získali peniaze. To sme získali, to išlo cez vodárenskú, to sme získali, čo vlastne sa robilo, máme tam dotiahnuté kanalizáciu aj vodu. No. Ale proste na ten zberný dvor, ten je veľmi dôležitý kvôli separácii a rôznym týmto. Jednoducho povedané, všetko, čo ti doma zavadzia, dones sem a nerob bordel v katastri. No. Chodíte sa prechádzať dookola, tak vidíte, ako ľudia vysýpajú tam vrece, no tak. Jednoducho zberný dvor, aby začal fungovať, musíš tam mať ten systém aj kontajnerov, musíš tam mať tú manipuláciu, čiže v tom je vlastne aj traktor s červým nakladačom, s tou štiepkou. Čiže keď sú rôzne opilovania stromov, máme jarné upratovanie, ľudia do kontajnerov nedávajte konáre, naháďu. Čiže jednoducho by sa to dalo tam, zoštiepkovalo a odviezlo prečo. Čiže to by bolo druhé, hej, ak súhlasíte, by som vás tiež poprosil, čiže na ten zberný dvor, čo si myslím, že naše obci, máme tomu, že je turistická veľmi potrebný. A to je v tomto? Áno, to je v môžeš tomto. reakcie na dvoch žiadať? Ty môžeš napríklad, spojiť, hej. Vlastne, keď neprekročí ten projekt, ty môžeš spojiť, že môžeš dať napríklad aj toto, môžeš tam dať treba aj nejaké detské ihriská, dva vymyslieť. Ale to nie je kultúra. Existujúcich kultúrnych domov. Tak počkaj, to bolo tie odpady, bolo tam. Ale to nie sú odpady, opustený odpad, nie? Nie, to opustený, to je čierna skládka. Čiže niekedy, kde v obciach sa vyvážal odpad, sa vyvážal do katastra,
A jednoducho vznikli čierne skládky. Nevozilo sa to ako teraz, že na oficiálnu skládku. A tým pádom je to nejaká environmentálna záťaž. Že ty môžeš na to urobiť projekt, na rekultiváciu a na také. Ale toto normálne je na zberný dvor. Ja sme to pozerali, ale to máš. No toto je kultúra isto. Áno, dobre. No a to je tu divoké skládky, mne sa mi zdá, že zberné dvory boli ešte v inom. Toto je teatr. Tu sú opectvo. Toto máš kultúru. Môžeš dať, tam nemáš problém, že nemôžeš dať akože v jednom opatrení, že povedal, môžete dať, pokiaľ máš pripravené, on nás aj akože nás upozorňuje, že treba dať, že nie len jeden projekt, že proste možno viacej projektov, hej, ak je obec na to pripravená, možno niektorá má len jeden projekt. Hej, dobre, takže by sme dali potom ten zberný dvor, máme vlastne pripravené, máme stavebné povolenie, čiže akurát musíme ešte pozrieť, či nám náhodou tam lehota neuplynula, aby sme vedeli predĺžiť, že by sme mali pripravené. Dobre, tak tu som vás poprosil aj zahlasovať, to ste za. Ďakujem, 4 za. No a ďalej, čo sme vravili, to je vlastne na ten kultúrny dom. V podstate o tom ešte nie, že ísť, ale v podstate, akože, aj to by som chcel zahlasovať, že na to komunitné centrum pripraviť projekt, ale v tom zmysle, že zatiaľ zistíme u projektantov, koľko by to stálo, hej? A proste, aby sme na to makali, aby sme mohli, lebo čas prejde a nestihneme, čiže to možná, ak budeme dlho možná vyberať projektanta, tak možno nestihneme. Len aby sme vedeli, že toto je ďalšia oblasť, aspoň ten mandát, nehovorím, že, takže to by som vás poprosil, či súhlasíte s tým, že dáme vlastne oslovím projektantov a koľko by stál vlastne ten projekt na jedna vec, cenové projekt samotný, stavebný. Ale tak, teraz sme rekonštruujúci podľa toho, kto staví. Podľa toho stavu, ako je teraz, budú ponuku súťaž, aby sme vyhrali. Potom by sme robili ďalej, kto by bol to vyhrať, ďalej by sme šli ďalej, s tým, koho by sme sa rozhodli. Urobíme to, čo sme si povedali, že čo chceme, aby bolo, hej, proste to. Ale ty nevieš čo spraviť, trvajú z tohto zjistujúce stavy, ale musíš mu povedať, že chceš, aby na vrchu bolo. Jednota dôchodcov, klub mladých, posilovňa, ja neviem, cvičenie, hej, alebo ping-pongisty, ja neviem, hej. Proste vytvoriť takéto priestory. To musí aj pozrieť, či to vôjde tam. Dobre, ale toto súhlasíte, aby sme mohli... Formálne stretnúť s takým projektantom. My sa stretneme, ale tak musíme to, že to robiť, že súhlasíme. Tak ja musím, keď prídem za projektantom, tak čo len tak? No to môžem a počuj, ale tak k tomu stačí len k stavebnému povoleniu projekt, tam nie je realizačný. Ale nejako treba vybrať, že kto to robí. Ale keď podávaš tie one, vieš? No ty musíš mať stavebné povolenie. Ale len nastavenie. Nastavenie musí byť realizačný, proste o 30-40% drahší tým pádom. Dobre, na stavebné povolenie potrebuješ mať. Stavebné povolenie máš, rozpočty máš všetko. Dobre, tak súhlasíme s týmto? Nemusíš tam mať výkaz výmer napríklad. No, rozpočet musíš mať pri každom. Keď predkladáš projekty na fondy, vždy musel byť rozpočet vždycky. Dobre, súhlasíme s touto, týmto kultúrnym dom. Nie pripraviť projekt, to ešte len oslovenie, len aby sme mohli na tom robiť. Osloviť firmy dáme? Ešte nie, len ja by som povedal, ako, že obec Bešňová schvaľuje, hej. Návrh osloviť firmy na projekt na komunitu. Vieš čo, schvaľuje, by som povedal normálne, len schvaľuje prípravu projektu na komunitná rekonštrukciu alebo hej, prístavbu na stavbu, to už je ako nazveme stavebne kultúrneho domu na komunitné centrum. Také všeobecne povedané, definované. Tak. Ale oslovíme príprava dáme, hej, jasné, potom sa musíme znova stretnúť a znova. No a vlastne ďalšia, čo by mala byť taká tiež dôležitá vec je vlastne čítam teraz. S odpadom. Hej, asi to nám prechádzam presne, toto bolo asi na tie zmeny. Veď už to dajú schváľovať toto? Hej, hlasovali, že... Hlasovali ste? Nie, na toto nehlasovali. Nie, tak prepáčte, tak kto súhlasíte vlastne
s prípravou, no. Na túto oblasť, hej, toto, aby sme mohli zistiť, k tomu sa stretneme ešte, ja neviem, tiež 4 za. Igor zabudol, že má dvíhať. Prepáč, 4 za. Nie, musím dať ruku. No a ďalší vlastne, ten štvrtý projekt by mal vlastne zameraný na cestovný ruch, čiže tam sme to pomenovali, je tam veľa vecí, čiže určite, keď budete aj pomedzi ľudí, ak nejaké návrhy dajú, tak budeme rádi. No. Jedna vec je, tam sa dá, možno by sme mali tam dať nejaké detské ihriska, ďalšie alebo rozšírenie, čiže jedna vec možno v tej časti, možno ako ubytovkám niekde situovať nejaké detské ihrisko. Tu v parku vlastne to robiť, možno ešte niekde inde. Možno by bolo vhod urobiť vlastne v rámci tohto projektu, možno tie stáňa pre tie separované nádoby, alebo nejaké kiosky, keď to nazveme, čiže prestrešenia, skloplastý papier, čo máme, samozrejme z úpravou, zametací voz, perfektne. Čiže s tou úpravou napríklad s dlažbou pod každý, čiže všade niekde to máme na tráve, aby to bolo pekne dlažba urobená. Čiže to sú vlastne tieto prístrežky, možno dáky altánov na sedenie v parku, ja neviem, to, čo sa týka cestovného ruchu. Ale to, čo hovoríš, zametací voz, určite, to je veľmi dôležitá vec, pretože... Multifunkčne nejaký... Čo by sa aj zhrňač vedel na chodník. Pretože tých ľudí, čo takedy bolo, proste aj nezamestnaní, že sme sa využívali na tie verejnoprospešné práce, či čistenie, zametanie, kosenie, hrabanie, jednoducho už nie je to. Aj teraz, čo boli oslovovaní, buď odmietli, alebo proste nemáme. Čiže momentálne máme jednu, čo nám chodí na menšie obecné služby, to je v podstate 2 dní v týždni sa strieda po nejakých 6,5 hodiny. A teraz druhá, takže to je také občasné. Ale jednoducho taký stroj, toto by možno nebolo zle, do toho jedného opatrenia taký stroj, vlastne ten univerzálny na zametanie, samozrejme s týmto s vodou, nielen suché zametanie, pretože to by zase neboli radi v lete, keď bol prach, aby sme prášili. Takže toto, to len tak nahlas tu debatujeme, že čo všetko, samozrejme sú tu smerové tabule, ja neviem, či nejaké informačné tabule, všetko možné. No. Čo sa týka turistiky, tak možno tá výhliadková väža, možno informačné centrum, neviem. No. Je tam veľa vecí, ktoré sa dá na to žiadať. Takže toto by som bol určite rád, keby sme išli vlastne do tejto výzvy. Ja nehovorím, že ak zverejnia, môže sa stať, že možno nestihneme kvôli niečomu ísť do všetkých, ale v podstate oni sa budú opakovať. Či na rok, za 2 roky, proste oni tie výzvy pôjdu. Čiže aj keď my budeme treba pripravení, nie je to zle vlastne, aby sme sa proste do toho pustili. To sú také... Tak to sú drobné stavby. Keď chceš altánok, ty si vydáš dobrú stavbu. Keď chceš prístrešok na ten separovaný, si ty vydáš. Čiže ten sa popíše, mám to aj vysvetloval, že vlastne hodne tých projektov sa vlastne viac menej je to opísanie. Toľko metrov, toto chceš. Jedna vec je možná, keby bolo, že informačné centrum, čo sme taký malý projekt. Že na informačné centrum, aj na to máme pripravený projekt. Jednoducho to sme tiež taký dávali v tých prvých výzvach v 2006. Jednoducho neprešlo to, ale je stavebné povolenie. Len to bolo vlastne na tej zákrute proti summitu. Čiže tam máme stavebné, je to náš pozemok, len je to v takej, vtedy sme to všelijako pretlačili, lebo cestári kvôli výhľadovosti nám to nechceli povoliť. Ale ako projekt je, no tak len možná vhodný pozemok niekde inde. No, niekde inde je problém. Roveň tam je rozdrobená, čiže tam sú drobné pozemky. Takže... To je v centre, bolo dobré. No tak bolo v centre, len v centre nemáš kde v centre. Zatiaľ. Tak ideme možno tam, kde by možno to predajné miesto, tam eventuálne, tam je náš pozemok, by sa tam vpratalo, len zase nemáš parkovanie. Nevadí to elektrika, to by sa dala poriešiť. Čiže toto určite do tejto výzvy ísť a uvidíme, čo by sa tam dalo dať v rámci turizmu, je to široké, široko pásové. Občania si povedia, čo tam treba dať. Tak my budeme len radi, keby občania vôbec nejaké podnety dávali, víš ako.
určite by sme privítali. Až vymýšľa, potom budeš... Keď niekedy občania dokážu kritizovať, ale neprídu s žiadnym podnetom. Takže toto by bolo určite, aby sme šli určite do tejto výzvy taktiež, čo je týka cestovného ruchu. No. To by sme určite k tomu sedeli, popísali, čo by sme asi chceli, no tak určite možná tie detské ihriska, ja neviem, že všetko sú len detské ihriska, no. Teraz momentálne sme dávali, čo týka oblastnej organizácie cestovného ruchu, tiež to bolo. Čakáme, rok, že či nachto čím príde, nepríde nik, tak potom rýchlo tvoríme. Jednoducho nie je toľko času, no a dali sme napríklad ten fit park, čiže podali sme, že budeme riešiť tie verejnoprístupné stroje pri detskom ihrisku, kde budú môcť, kto si bude chcieť zacvičiť, ktoré budú dostupné. No. Takže toto. Dobre, môžeme aj túto teda oblasť, by som povedal, schváliť, že aj do toho by sme šli. Je tam naozaj veľa vecí, ktoré určite je čo vylepšovať v našej obci a nielen tým, že samozrejme sme zameraní možno na väčšie investície, ale aj toto by bolo super. Možno, sa dá na to prachy získať. Dobre, tak kto ste za, aby sme šli vlastne v tejto oblasti. Dobre, ďakujem. Je výborné. Ty to nám ide všetko. Tak poď sa tak, keď nedáš, keď nechceš tak projekt, keď nedáš projekt, tak nemáš na čo získať, hej? Ako na myšlienku v hlave nezískaš nikdy nič. No to. Musíš len skúšať projekty, podávať, uchádzať sa, to na nič nie si odsúdený, no a hľadať cestičky a tak, aby si bol úspešný. No. Takže toto je vlastne, čo sa týka tých projektov, tak to som rád, že sme vlastne prešli a že vlastne tieto oblasti sa budeme uchádzať, čiže je to veľmi náročné, by som povedal administratívne, ale samozrejme ideme všetko preto robiť, aby sa to podarilo získať a pripraviť. Čiže potom, ak vlastne ak pôjdeme s nimi do spolupráce, tak samozrejme bude návrh vlastne zmluvy, ktorý budeme potom ďalej schvaľovať, ale v podstate aspoň môžeme už teraz robiť na tých dotiahnuť to, čo môžeme, to, čo máme, či už na stavebných povoleniach, alebo na vlastne zisťovať tieto projekty, aj napríklad tú kultúru projektantov osloviť, koľko čo, ako by to vyšlo. Dobre, toto máme, tak môžeme ísť ďalej, ak dovolíte. Máme bod 6, bod rôzne, tam máme v podstate dve žiadosti. Jedna žiadosť, debatovali sme teraz hodne o cestovnom ruchu, čiže je to vlastne podnet od pani Glotovej, dáva vlastne podnet na zriadenie komisie pre cestovný ruch. Čiže podnet sme vlastne dostali po tom decembri, niekde po zastupiteľstve, čiže dneska, keď máme prvé riadne zasadnutie, tak preto sa predkladá žiadosť vlastne až teraz. Je pravda, že tú komisiu pre cestovný ruch určite, vzhľadom tomu, že sme vôbec s tým zaoberá, tak je určite potrebné ju mať. V podstate my sme zriaďovali také štandardné komisie, ktoré pri obciach sa zriaďujú, čiže súhlasím s tým podnetom, že komisiu vlastne pre cestovný ruch určite je potrebné mať a veľmi rád budem, keď tí ľudia. A samozrejme aj to súvisiace s tým projektom, ktorý sa chceme uchádzať o cestovný ruch. No, tak. Takže, neviem, ak chcete vy sa niečo k tomu spýtať. Takže návrh... Tá komisia, akých členov bude? Ľudia z obce, alebo... Musí byť jeden. Tak jeden bude z poslancov, čiže návrh vlastne, vždy predseda komisie musí byť jeden z poslancov, vzhľadom tomu, že komisia v podstate taký poradný orgán. Takže návrh bude, aby bol predseda z komisie, no a už občania, ktorí chcú niečo tvoriť, tak v iniciatíve budeme len radi, len aby niečo chceli tvoriť. No. Aby to neostalo len niekde doma, ale aby prišli s tým, s nejakým podnetom, dobre, poďme, toto by bolo dobré, toto by bolo dobré, týmto smerom riešiť.
si už zvolia oni, hej, komisiu tam svoju. No, predsedu schválime zriadenie komisie, čiže máme 6 komisí, to bude 7. Čiže ide schváliť, že schválujeme ďalšiu komisiu pri obecnom zastupiteľstve. Predsed návrh je tuto magistra Marcela Kováčová, predsedkyňa. No a už môže z obce, ktorí ľudia robia v cestovnom ruchu, či už sú to občania alebo neobčania, môžu vlastne pri tej komisii, teda môžu byť členmi tej komisie a môžu vlastne rôzne podnety dávať, ktoré môžu riešiť na komisii a môžu to potom predkladať na zastupiteľstvo. Takže tak. Dobre, súhlasiť môžeme? Alebo chcete začať? Takže prvé dáme schváliť, že schválujeme tú komisiu pre cestovný ruch. Kto ste za? Dobre, ďakujem, 4 za, zdržali proti. A predsedu vlastne tejto komisie pre cestovný ruch pani magistra Marcela Kováčová návrh. Ak nemáte takto iný návrh. Takže, kto ste za? Turista je to. Kto ste za? Kto ste za, hlasujeme. Dobre, traja za, zdržal sa. Jedna sa zdržala, proti asi. Takže ďakujeme aj za podnet, aj za to, že sme to odsúhlasili. Ďalej máme vlastne ďalšiu žiadosť. Vlastne minulý rok bola založená u nás jednota dôchodcov, ktorí majú z okolností aj zase stretnutie. Čiže zakladali boli 7 členovia, teraz majú vlastne už 30 alebo 35 členov. Čiže vlastne požiadali nás, sú vlastne zaregistrovaní v rámci jednoty dôchodcov Slovenska, základná organizácia Bešeňová. Vlastne nás požiadali o finančný príspevok. No. Takže vzhľadom k tomu samozrejme, že sú to naši občania, začali byť troška aktívni, kde samozrejme aj ponúkajú spoluprácu s obcov. To znamená, že sú ochotní pri určitých prácach, či už pri natieraní, ja neviem, plotov, možno tých systémov káblových, čo sme chceli, aj pri tých vernoprospešných prácach, možno pri hrabaní, pri tomto sú ochotní pomôcť. Čiže sú takí aktívni, tak ja navrhujem vlastne požiadali o ten príspevok, aby sme im schválili ten príspevok. Čiže návrh toho príspevku je 500 €. Takže neviem, ak chcete sa niečo... Trikrát to odmakajú, nie? Tak sú ochotní, tak prečo nie? Prečo sa iniciatíva ide, prečo nie? Každý spolok, ktorý chce niečo robiť pomôcť, tak treba si s tým podporiť. Dobre, môžeme, alebo chcete ešte niečo? Tak môžeme hlasovať. To súhlasíte s tým? Aby, nie, mesačne určite nie, ročne. Čiže príspevok jednote dôchodcov Bešeňová na 500 €. Kto ste za? Dobre, ďakujem, 4 za volenie. A ti pomôžu, tak je tak. Nepomôžu, tak. No, dobre, čiže sme v podstate v bode rôzne, sme vyčerpali 7. bod diskusia, podnety. Ďakujem poslancov, občanov, ak niečo máte. Páči. Ja sa hlasím. Čo sa páči? Ja by som chcela k tej komisii pre ten cestovný ruch. To som rada teda, že bola odsúhlasená, že myslím si, že už dávno to mala byť. No a dúfam tiež, že tá komisia bude pracovať tak, aby sa tu vylepšilo to platenie tých daní. Aj o tom je to, nie len o tom, čo sa bude robiť. Lebo aj to, na čo sa tie dane použijú z toho cestovného ruchu. Lebo tu obec prichádza o veľké peniaze. A vlastne ja ani neviem, 7 rokov tu žijem, že by niekedy bola nejaká kontrola robená, alebo niečo podobné. Toto, čo bolo nejaké fotenie spoza dvora, to mi také pripadá ako ho na čarodejnice. To sa proste nerobí takým spôsobom. A mali by byť aj ľudia oboznámení, že ako v tom cestovnom ruchu môžu podnikať, pretože tu sa robí všetko chaoticky. Tu si jeden zmyslí, že si dá 2 valendy do izby a už to funguje. Takže potom je to nespravodlivé voči tým ostatným, ktorí tie dane platia. Nepomôže ani Liptov karta. Ja tie dane platím a nemám Liptov kartu. Takže ja som si zrátala za rok, že som zaplatila minulý rok, za rok 2014, 330 €. Mám 2 izby a 4 pevné lôžka.
Pokiaľ viem, tak za neviem, ktorý rok bolo vybraté, za ten 2014 alebo 2013, to už je jedno, to sa zhruba vždycky opakuje, dokopy tých 76 000, to je, viem, že s veľkými hotelmi neberiem, okolo 7 000 mali ubytovatelia. Tak mne to vychádza tak, že by malo byť tých malých ubytovateľov nejakých 20 a po 100 eur, že dali za rok. Alebo 22, hej, aby sa to zmestilo do tých 7 000. Takže je to strašne málo, pretože ja som napočítala, že domov, ktoré poskytujú, alebo ja neviem, tých penziónov bez stravy, tak som to rátala, je okolo 76 v obci. A tým pádom by sa malo strojnásobniť ten výber daní, keby to bolo aspoň tak, ako platím ja. Ja som ten najmenší ubytovateľ, takže si myslím, že tých 330 eur je úplne smiešná suma, že niektorí ľudia, ja neviem, ja platím aj za tie deti, ja sa, hej, od 6 rokov, čo tiež si myslím, že nie je veľmi dobre urobené, lebo sú dediny, kde je väčší cestovný ruch a sú tam deti od 15 rokov, že platia daň, ale budíš, obec to má v záväzných nariadeniach, ja to rešpektujem, ja to od turistov vyberám. Niekedy sa dostávam do situácie, keď mi povedia, že čo od nich vlastne chcem, lebo tu boli neviem kde na Vyšnom konci, tam nechceli nič, tam nemuseli platiť daň, tam sa nemuseli registrovať, ohlasovať ako cudzinci, tam proste nemuseli nič. Aj keď im to človek vysvetlí, buď vyzerá človek ako, že proste chce na nich ešte zarobiť, a keď im to vysvetlí, ako je to, tak sa hanbím, že im musím hovoriť, že k Polbešeňovej v podstate vydáva ubytovanie na čierno a nemusí nič rešpektovať, lebo sú nepostihnuteľní. Ale ja, že keďže mám živnosť, a keď to robím tak, ako to mám robiť, tak som postihnuteľná z každej strany. A ešte vlastne, keď sa domáham nejakej pomoci v tom, alebo nejakého riešenia, tak si pripadám v tejto obci ako nejaký blázon, ktorý proste chce niečo, čo... Ja viem, že tým ľuďom to vyhovuje neplatiť tie dane. Ako v pohode. Keby to bolo tak, že tá živnosť nemusí byť, ja prvá ju zruším. Lebo je to tak nevýhodné pre malého ubytovateľa, jak sú postavené všetky tie veci. Až ešte teraz s tými pokladňami registračnými, čo ani nevieme, či ich máme mať alebo nemáme mať, jak to vlastne máme mať zaradené. Proste je to katastrofa v tomto štáte a to je odraz celého. Ale že keďže tá živnosť má byť, tak potom by jasne mali tí ľudia vedieť, o čom to je, mali byť nejak oboznámení všeobecne a neviem, dá sa im 3 mesiace času a potom sa ide tvrdo po tých, ktorí to nemajú, ktorí to nedodržiavajú, ktorí neplatia dane a tak sa zrovna poriadok nebude sa musieť ukazovať, aha, ty, alebo udávať. Ja som v živote nikoho neudala, práve preto to riešim stále cez obec. Lebo obec by to mala riešiť, nie ako bolo povedané, že spravte si vy nejaký, ja neviem, nejak sa stretnite, 3 ubytovatelia a riešte to. Prečo? Nikto tu nemá záujem sa stretnúť, to je tiež pravda, lebo každý proste má svoje a mala by to riešiť obec. Je to v jej záujme, aby mala podnikateľské aktivity poriešené a aby boli tí, ktorí si plnia povinnosti vpredu a nie úplne na konci záujmu. Takže ja len to som chcela povedať, že keby sa dalo toto nejak poriešiť, a nehovorím, že hneď, ale už konečne, ako aby sa s tým začalo niečo robiť, lebo proste je to, ja som vám to dala fakty, hej. Keď si zrátate, vy násobíte to, čo som vám povedala, ja keď som zaplatila 330 eur, čo nie je tak málo, pri takom malom ubytovaní, ja som ozaj mikroubytovateľ, tak potom neviem, čo tí ostatní, čo majú baráky po 2, po neviem koľko, no koľko oni platia. A každému je to jedno, či obci netreba peniaze. A potom jasné, že sa nikto nepýta, čo sa urobí z týchto peňazí, lebo každý sa tvári, že veď akože na čo, nebudem to, alebo sa dostanem do popredia a povedia, že neplatím a ešte sa pýtam, čo obec urobila. Tak toto tu funguje už tých 7 rokov, čo tu ja žijem, takže dúfam, že sa to aj zmení a že tá komisia prinesie nejaký proste pozitívny prvok do toho, ale si myslím, že to je málo, lebo v podstate tam by bolo treba potom určiť, kto bude robiť nejaké kontroly, to sa bežne robí, obec by mala niekoho poveriť a tak, ale to už ja sa už ako o toto nejak nezaujímam, ja si len myslím, že je to dosť podstatná vec v tejto dedine. Ako môžem ja? Presne akú kontrolu si predstavujete, že ja prídem a zistím, či máš 4 lôžka, či máš 6 lôžok? Ako si to predstavujete? Ja neviem, akú kontrolu, to musíte vy vedieť. Tak to poviem. Práve že v tejto oblasti Nie je to... Ďakujem za váš názor.
ako pani Gultová v podstate môžete konštatovať možno aj, že 10 rokov vy niečo nevidíte, ale my za peniaze cestovných ruchu robíme podstatne viac, ako tí ľudia odvedú, ako odovzdajú. Takže, no veď práve, že odovzdajú málo. Takže to súhlasím, ale žiaľ Bohu, legislatíva je taká v našom štáte, ako je. A komisiu práve preto sme aj súhlasili s tým, aby sa zriadila, aby tie podnety, ktoré vlastne prídu zo spodu, možno aj vaše názory, ktoré možno konštatujete, nehovoríme, že musíme so všetkým s tým súhlasiť, ale jednoducho, aby prichádzali. A je to na každý, to nie, že aby boli oznámení, ľudia sú tu dobre oboznámení, čo majú. Ale dotlačiť niekoho, či si tú živnosť má urobiť alebo nie, je to na ňom osobná vec. Čiže my nemáme tú právnu páku na to, aby sme niekoho my ako obec dotlačili, to sa mýlite. No. To znamená, že my by sme boli radi, keby tí ľudia práve preto, že čo sa v obci vybudovalo, pretože si myslím, že sa vybudovalo strašne veľa a obec sme, ktorá ideme riadnym rozvojom, to znamená, že by mali k tomu aj pristupovať. To znamená, že aby tú daň, čo sa bavíme, alebo čo ste vraveli, aby tú daň z ubytovania vybrali od toho turistu a odviedli obci. To znamená, že to vy neplatíte nikto, to len máte delegované a vyberáte od turistu. To znamená, že nehovorím vy osobne, ale hovorím všeobecne. Čiže ten ubytovateľ, ktorý to má delegovanú, ktorú má vybrať od turistu a odviesť obci. To znamená, že my budeme len radi, keď budú podnety a keď tá výber sa určite zlepší. A určite sa nebránime tomu, čím viac ľudia vyberú, tak ľudia nech si rozhodnú, čo chcú za tie peniaze v obci urobiť v rámci cestovného ruchu. My budeme len radi, pretože my zatiaľ dávame podstatne väčšie peniaze do toho, ako vlastne tí ľudia, čo či už prispejú alebo vyberú. No hlasím sa opäť, aby nebolo. Môžem sa hlasiť znova? No k tomu, pán starosta, čo ste povedali, beriem. Ja viem, že robíte toho podstatne viac možno, ale v iných odvetviach. Ale čo sa týka cestovného ruchu, tak ja si pamätám, že v roku 2013, no bol 2014, ja neviem, nejak pred voľbami sa to zlomilo, že konečne sa urobili aspoň smerové tabule, aké také, lebo neboli to absolútne žiadne, to bola hanba. Takže som urobila to. Ešte som, môžem, ja som sa hlásila o slovo, môžem dokončiť, ja som čakala tiež, no, kým to dokončíte. Čiže spravili sa nejaké lavičky pri Medokyši, proste niečo sa urobilo, hej, nie je toho veľa. Presne, preto toho nie je veľa, lebo v podstate, ja neviem, keď sa to zoberie komplet, unblock, hej, tie aj s hotelmi 76 000 alebo koľko, ktoré vyberiete za rok, není tak málo. Z toho na ten cestovný ruch, že sa tu postavili 4 tabule, to je vlastne o ničom skoro, ale dobre, niečo sa urobilo. Čo sa týka tých daní, ja neviem, pani kontrolórka, vy sa mňa pýtate, že a čo si ja predstavujem pod kontrolou. No, počkajte, ja nie som kontrolórka obce. Vy musíte vedieť, ako sa kontrolujú občania, ktorí ponúkajú ubytovanie. V podstate obec vôbec nezaujíma, či ten, ktorý sa tu príde zaregistrovať na daň z ubytovania, lebo on sa príde, hej, aby to prekryl tým, že som sa zaregistroval, zaplatím tam 2 lôžka, pár týchto, však mňa tiež očiernili, že odnesiem 4,50 a vybavená vec. Tak odniesla som trošku viac. Tí, čo nosia 4,50, to sú presne tí, ktorí proste vlastne akože proste, hej, prihlásia sa, aby to vyzeralo, že je všetko v poriadku, vedia, že sú nekontrolovateľní. Ako náhle by ste od nich pýtali IČO, hej, ako údaj, ktorý je, dajme tomu, alebo DIČ, IČO viac menej, znamená, že má živnosť, že podniká v tom legálne, mal by zriadenú mať aj prevádzku. Ľudia si tu myslia, že stačí mať živnosť na ubytovanie. To nestačí. On má aj keď má len izbu, keď mám jednu izbu, mám tu prevádzku v izbe, ale musím mať ohlásenú prevádzkáreň. Čiže už je to celkom iné, darmo, že je to v mojom rodinnom dome. Ja keď mám vo svojom rodinnom dome prevádzkáreň, ja som povinná strpieť kontrolu. To je niečo iné, keď nemám živnosť. Vtedy nemusím pustiť nikoho. Z miestnej strany, ja by som napríklad nemohla vstúpiť.
Ja ako kontrolórka nemôžem vstúpiť bez súhlasu toho dotyčného. Vás musí obec A delegovať, kontrola. musí urobiť obec presne tú komisiu, poveriť poslanca, že prišiel, tak to robia aj v teplej, pokiaľ viem. Poslanci tam chodia, neviem, že často, ale viem o tom, že boli na kontrole. Prosím vás, pani Gotová, nech sa páči, svoje podnety budete mať možnosť dávať na komisiu. No viete, ja som tu kvôli tomu teraz, ja nebudem stále na komisii hovoriť. Ja vám tak poviem, predstavať. aj keď má otvorenú Počkaj, živnosť, prosím. myslíte si, môžeš na mňa, myslíte si na 100%, že aj tak bude odvádzať do obce toľko, ako má. Ako Ja neviem, či bude na to, ale určite by sa tá disciplína zlepšila. Prečo? Vidíte, vy hneď akože lámete tú halus a poviete, že ale ešte ste to ani ste to nevyskúšali. Vyskúšali ste to už? Prosím vás. Nevyskúšali. Ale ja nemôžem Ale my máme rokovanie, prosím vás, pani Gotová, keď chcete... Pán starosta, ja som sa normálne prihlásila, Dobre, normálne už ste som vstúpila odpovedali, do ale diskusie. ja vám teraz Prečo hovorím. vy stále máte tendenciu Ja nemám zavrieť tendenciu. ústa? No, lebo ja si ich zavrieť nedám. Ale ja A vám keď vám ide o to, aby ste tu potom dostali kontroly iné na obec, tak potom ja budem postupovať tak, lebo keď sa nedovolám na obci nejakého súzvuku, až ja sa tu budem cítiť ako blázon, ktorý platí dane, hej, a tu sa to na obci, kde si sa to rozplynie v nedohľadne, lebo keď sa spýtam, čo sa robí, tak sa kosí a svieti. Pani ďakujem Gotová, pekne. dobre, ten názor si nechajte, to vám nikto neberie. Vy ste sa pekne Však ani to prihlásili. by som prosila. Neskážte mi do rečí. Ja vám do rečí No tak mi neskáčem, neskáčte, ja vám som chcem sa povedať. prihlásila. Ste sa prihlásili. No, Po prvé, takže. sme vám udelili slovo. Po druhé, keď budete chcieť na rokovanie obecného zastupiteľstva, tak si o to požiadajte písomne na rokovacieho poriadku. Sme vám umožnili slovo na Pán základe... starosta, Nechajte ma ja som sa prihlásila, nechajte sme ma v dopovedať. diskusii, tak ma nepoučujte Ja o vás tom, čo poučujem. môžem, čo nemôžem. Ja vás poučujem, pretože nie ste Ešte ma občianka. nechajte aj... Pretože nie ste občianka obce. Zase ste na tom omyle. Nie, vy ste na Zase omyle. ste na tom Ja omyle, aspoň že neviem o tom. ja môžem riadne zasahovať, lebo tu mám prechodný pobyt a mám tu nehnuteľnosti. Pani Gotová. No, takže vy Poprvé. nebuďte, vy si prečítajte zákony o obecnom zriadení Ja vám a dobre potom prečítané hovoríte zákony. tieto hlúposti. Ja vám dobre prečítané zákony. No, lebo zase sme tam, kde sme boli, Nie sme hej? tam, kde No, sme. takže Ja takto opakujete poviem. staré chyby, pán starosta. Ja Pozor neopakujem. na to. Pani Gotová, nie No, ste tu na... opakujete staré Počúvajte. chyby. Sme Ja na vám- rokovaní zastupiteľstva, ja viem, dobre? kde sme. Tak ste si povedali Ja svoj viem, kde názor a sme. nebudem tu počúvať No. váš názor, čo si vy myslíte, že máte vy pravdu. Ale my tu vy si 7 rokov myslíte zo nerobíme. svojej nejakej moci, My že si teraz nemyslíme tu zo môžete žiadnej rozkazovať. moci. Ja My som si- sa normálne prihlásila, povedala som svoj názor a povedala sme som tu- dokonca možnosť, ako sa My to sme dá tu robiť. na to, čo ste sa vy teraz No. zobudili, to sme Ja som sa dávno bavila s skúšali. pani, No tak. viete čo, toto si nechajte, že kedy ja som sa zobudila a kedy Už ste jedno. to skúšali, ja tu žijem 7 rokov, ja som nezažila, že by ste tu niečo skúšali. To už je na vás, či No. ste zažili alebo nezažili, Takže to je váš nie problém. na mne, to je Ja sa- váš problém, vy ste starosta, tak to riešte. My to riešime No. v rámci našich kompetencií a zákonov, to Áno, riešime. vidím, Áno. 7 rokov nič. To je váš 7 názor. rokov To- tma. Ja vám neverím váš názor. Pozrite, ja viem, že veľmi dobre je tu toto nechať pod pokrievkou, Dobre, hej, chcete lebo ešte ľuďom na to to dať, čo sa vyhovuje. spýtať, ale Ale na mne čo to povedať nevyhovuje a budem za to bojovať, aby to tak nebolo. Dobre, pani Gotová, skončili ste? No tak asi som skončila, pretože Dobre. tu nejak sa odozví človek. Ale ešte som chcela k tomu povedať, že ja sa obrátim potom teda na iné orgány, keď nepochodím Veď sa na obci. obráte aj na iné orgány. No, tak preboha, sa to obrátim. 7 rokov sa už obracajte, že tu bývate. Ja sa To vám neobraciam bráni. 7 rokov. No, ja tak sa začnite už obraciam- konečne. No tak sa začnem. Už zobudte z toho sna. Dobre, Ste máte ešte nejaké... arogantní, máte ešte arogantné nejaké- chovanie k ľuďom, pán starosta. Nemám arogantné No chovanie. nie. Ja mám arogantné chovanie ku takým, čo sa arogantne chovajú ako vy. Ja sa nechovám arogantne, dokonca poctivo tie dane platím, tak by som láskavo od vás očakávala iný prístup. Ja neviem, čo je u vás poctivo. No. Sú tri Neviete? formy sú. Dobré Nie, podnikanie. áno, sú 3 formy no a tak. ja som vám teraz povedala, že som so svojimi 2 izbami a 4 lôžkami zaplatila 330 Dobre, eur. pani Gotová, už No sme to tak, počuli. potom, no tak keď ste to Dobre. počuli, tak potom sa chovajte trošku ináč. Ja do tej kasy prispievam na rozdiel od 3/4 Bešeňovej. No, ale tí študenti si myslia, že neprispievate toľko. No. Mňa to Tak nezaujíma. vidíte, ani ich nezaujímate vy. No, to čo? Akože to teraz chcete, akože ich Dobre. podsunúť, že to sú tí dobrí? Pani Gotová, No dobre, trošku už ste milné skončili. predstavy máte o živote, Vy máte pán pilné starosta. predstavy, sa mi zdá. No nie, viete čo, Vy ja si tu myslíte, nebudem že sa tu s máte, vami vy si naťahovať. myslíte, že tu máte 2 roky živnosť a ste zožrali múdrosť sveta, či No čo? a nie, ja 5 len rokov sa- ste tu bytovali na čierno a na nás chcete vy poučať? Prosím Počúvajte, vás, tu to každý, si tu som poučajte sa, na koho druhého, tu ani som sa nás. väčšine chodila pýtať Vy na ste sa obec, väčšine či
chodili ste sa potrebná, pýtať? či Koho? je potrebná živnosť a tu sa stále chodili, stávali ľudia k tomu tak. Raz sa tomu musí urobiť. Ale mne to je jedno, koho ste sa vypýtali. Jedna babka ma nezaujíma, živnosť koho ste sa nebola pýtali. potrebná, nemali ste to ani Kto to povedal, vyvesené že nikde. Bolo to Nemali ste vyvesené, to, akože nedávajte. teraz dobre, teraz zo mňa urobte zlodeja, hej. Dobre, tak ja ju konečne mám tú živnosť, hej. Mnoho iných ju nemá Pani dodnes. Glodová, poprosím vás, dobre, už môžete byť ticho? My tu rokujeme, keď budete na to Máme živci, tak môžete. diskusiu, Ste sa pokiaľ pýtali. viem. No však som No dokončila. tak ste dokončili, No. my končíme zastupiteľstvo, tak nebudeme tu, keď chcete, môžete debatovať o vašich názoroch, to vám nikto neberie. My Pán tu nás sa Starosta, snažíme... vaše arogantné chovanie nemá obdobu. Vaše arogantné chovanie. A neznalosť zákonov. Pretože vy ste tu prišli na zastupiteľstvo s Áno, ja som niečím. tu prišla, No tak predniesla som to normálne, pokiaľ ste ma nezačali napadať ako my vždy. vás nenapadol. My sme tu schválili, čo ste dali podnet. A to, vaše názory, nehnevajte sa, mňa absolútne nezaujímajú vaše názory. Nie? Nie, vôbec ma nezaujímajú. Pretože to, čo vy tu tárate a beriete akože za Pán smerodatné... starosta, dávajte si pozor, čo hovoríte. Dávam Ja si pozor. netáram, ja To, čo hovorím tárate, veci. doslova hovorím, to, čo tárate, to je váš názor. Pretože my tu máme nejaké čísla a sú podnikajú. My nemôžeme človeku prikázať, či si má urobiť živnosť, Ja alebo som nie. vám to opísala, ja som dala Nemusíte takú opäť, my to možnosť. vieme. My proste. sme komisiu zriadili na to, aby boli podnety a sa riešili. A tam môžete diskutovať aj do rána, to vám nikto nebráni. Ale nemôžem s vami súhlasiť, tu rozprávate o tom, či my sme niečo spravili alebo nespravili. Možno z vášho pohľadu nie, ale z iných pohľadov sme robili podstatne veľa. A peňazí dávame podstatne viac. Ja rozprávam o tých daniach a o živnostiach. No dobre, to môžete rozprávať, môžete to zisťovať, môžete dávať podnety na inštitúcie a nech tá inštitúcia, ktorá dotlačí fyzickú osobu, aby mal živnosť, keď to dokážete, tak dám klobúk dolu. Pretože nemôžete nikoho donútiť, dobre? A či to myslíte, že to má obec urobiť, alebo kto, Ale je veď váš na to sú názor. zákony, pre No, Boha tak sú živého. zákony, no tak keď sú zákony, Však tak... anarchia v tejto obci funguje dokonale, tak Dobre, funguje pani Glodová, ďalej. Tak vy ste ne. zastanca toho ako starosta, To tak nie, to super. nie som zástanca. Dobre. Ja jediný a prvý Dobre. som bojoval preto, aby ľudia zodpovedne odvádzali. Dobre? Tak keď to neviete, tak sa ani, prosím vás, ani nerozprávajte o tom. Lebo nemáte ani šajnu. Vy ste sa tu prišli, ste tu bývate 2 roky, podnikáte, akože tvárite sa, že podnikáte, to poviem. To je tvárenie. A keď som vám pred O čom rokom... to teraz rozprávate, O tom. alebo o jakej šajne? Dobre, Tak sa ďakujem. uklidnite láskavo, lebo toto Chcete fakt takto nemá ešte, máte obdobu, čo také vy podnety od predvádzate. poslancov alebo od občanov, Ja sa páni chcem ešte poslanci? opýtať. Takže kto nás nahráva teraz? Kto vás nahráva? Kto nahráva? No a kto by vás mal nahrávať? No neviem, prečo sa ma pýtate na otázku. Tak, no tak a nás to nahráva. My. My? Však to viete. je jednoduchá. No, Tak prečo mi vy neodpoviete? povedal som vám, no. Kto? Ja som nepočul odpoveď. No my, Obec. My? Obec? súkromná osoba. Ďalšia Obec alebo otázka. súkromná osoba? Súkromná osoba. To je kto? To je rozdiel. To je, chcú mať svoju záznam, akože, aby mali Kto? sa mohli poznať. Kto? No súkromná osoba. Chceme vedieť, kto to je. Meno a priezvisko. Identifikujte. Osobný údaj, nie Identifikujte je dôvod. osobu. Chcete sa niečo spýtať programu alebo niečomu? No nie, chceme sa spýtať, že prečo, či by to nemohlo byť teda verejné, ten záznam tej súkromnej osoby. Ale Či by to máš mohlo- verejné, nemohlo vy ho zverejňujete bez súhlasu, hoci kde, vy máš verejné, nie? Vy máš svoj záznam urobený, tak... Ja viem, ale že by sme nemuseli my svoj robiť, ale keď robí obec, alebo teda súkromná osoba nejaká, No, súkromná osoba požiadala, že chce mať záznam takisto ako vy a chcú mať pre svoju potrebu. nie, no že keby to zverejňoval namiesto nás, Na čo? Chceš chodiť na zastupiteľstvo, chceš vedieť o dianí, nie? Tak to je dobre, že ty chodíš. ale nie vždy sa mi sem dá prísť. Vždy sa to nedá prísť a keďže to už niekto nahráva, tak prečo by sme to mali nahrávať ešte raz? Dvakrát. No, ja som len chcel vedieť, že či by to nestačilo zverejniť, že by sme si to my mohli pozrieť teda namiesto toho, že to natáčame. Nám by to stačilo si to pozrieť na webe. Tak sa dohodne. No, dobre, my si to zistíme. A ešte ja mám jednu otázku, ak môžem, tak len jednou vetou. Môžem? Chcem sa spýtať, že ešte potom tých komisí je to s neurekom, ale tá obec by nemala mať aj nejakú komisiu sťažností, kde sa ľudia môžu sťažovať. Napríklad, ja som sa hneď sťažovala na pána starostu. Podáva sa Môžete sa, kde oficiálne chcete. sťažnosť, zaeviduje sa a ja som povinná Vám? nie mne, sťažnosť sa podáva tu na obec. obec.
A ja už len prekontrolujem, či sťažnosť bola vyriešená alebo nie. Ja inú kompetenciu nemám. Musím zistiť, či bola zaevidovaná. To je moja kompetencia v tejto oblasti. Zaevidovanie. Tak nič, budem to musieť spraviť ináč. Či sa tej sťažnosti riešilo od zákonných lehôd. Áno. A sťažnosť na starostu rieši kto? Starosta alebo poslanci? Zastupiteľstvo? Alebo kde sa dáva sťažnosť na starostu? Pani Gotová, prečítajte si zákon. Ja sa pýtam, ja teraz sa rozprávam s pani. Dobre, ale ja vám vysvetľujem. Prečítajte si zákon o sťažnostiach a budete vedieť, kde a na koho môžete podať sťažnosť. Je prijaté VZDM-ko o sťažnostiach. Tam sú presne podrobnosti, ako sa to robí. A vždycky sa to Normálne dá. človek nepočul. Ukáž mi jedného. Keď na konkrétnu osobu. Ale rozumiem, že iný, keď si ako vydajú Ja som zamestnaný. My máme nejaký program, tu bol nejaký program. To nebola tá komisia. Ako donútime tých ľudí, aby si živnosti urobili? Nie to donútiš nejaké. Aj keď si urobia... Počúvaj, to len prehnaný sen niekoho. Aj tú živnosť, keď si urobia, si myslíš, že budú odvádzať Veď keď tu bol Jaro, že budú minulé lepšie 4 roky, odvádzať. tak toto sme riešili každý raz a nič nevyriešili. A furt to riešili. To sa nedá doriešiť. Keď máte živnosť, však musíte vydať. Dobre, veď sme to chcete ešte na čo? Ja by som sa ešte spýtal takú malú otázku. Územný plán je v Ale pláne vám hovorí, nejak ako sa to riešiť? Ja neviem, jak sa to Zatiaľ robí. sa s ním nezaoberali, že či... teraz Máme prvé riadne zastupiteľstvo, takže ono sa nedá všetkým zaoberať. Územný plán riešiť je otázka toho, že